Mini camerati. Je pekný deň. Svieti slnko, ako je vidieť, a prší, ako je počuť. A je to aj o nás, a je to aj o vás, ak ste teda úplne iní ako my. Je to také isté pre všetkých. Niečo sa musí diať. V tejto chvíli chcem zobraziť unboxovanie toho, čo som si kúpil za peniaze, ktoré mám z určitého zdroja. Mini kamaráti, kúpil som si napríklad v dnešnom unboxe noviny SME a takto chytím a takto ich hodím na posteľ a to by bolo zatiaľ všetko. A kúpil som si krásne tričko XXL, ktoré mne bude úplne perfektné. Ďakujem Arambulu za to, že si... Ahoj, čau.